tom predošlom období to nebolo možné, tým pádom tí ľudia si postavili a vôbec to neriešili. Áno. Myslím, že aj táto nová legislatíva, ktorá je a ktorá tvrdí, že pokiaľ nehnuteľnosť je postavená bez stavebného povolenia, teda je čierna stavba, že ju môže zbúrať, osobne si nemyslím, že niekto príde a zbúra vám objekt. S čím sa stretávaš, keď sa púšťaš do týchto procesov? S byrokraciou, s nevedomosťou úradníkov. Aj zákon je preto spravený, aby urýchlil celý proces toho povolovania stavieb, či už stavebného povolenia, alebo či už tej legalizácie. Len pre príklad, legalizácia, kde sme mali 3 stavby, alebo 3 objekty zlegalizovať, vyšla klienta do dnešného dňa na nejakých 4 000 eur. Treba legalizovať, to je tvoja rada? Treba legalizovať a treba si na to nachystať aspoň balík Lexaurinu. Dnes k nám prišiel z trnavskej pobočky Radoslav Tomášovič. Rádko, ďakujem veľmi pekne, že si medzi nás prišiel. Vítam. Dnes sa budeme rozprávať o čiernych stavbách. Mohol by si nám na začiatok vysvetliť, čo to vlastne znamená? Pojem čierna stavba označuje vlastne každú stavbu, ktorá bola postavená bez stavebného povolenia. Takže taká hrubá skratka je toto čierna stavba. Prečo sa stavajú také stavby? Podľa môjho názoru, teda budem hovoriť za seba, osobne si myslím, že je tam dosť byrokracie, pretože pri tom celom stavebnom povolení do toho vchádza veľmi veľa subjektov a povedzme si na rovinu, že ten dotyčný človek, keď to mám priradiť dajme tomu nejaký detko v obci, neovláda tieto všetky postupy, tak jednoducho on si tú nehnuteľnosť postaví a nerieši to. Predtým stavebným zákonom, ktorý teda bol pôvodný, tam nevyplývalo z toho, že keď postaví človek čiernu stavbu, že mu môžu zbúrať. Už tento nový stavebný zákon to hovorí, že teda ak je čierna stavba postavená bez stavebného povolenia, tak tú nehnuteľnosť môže nariadiť úrad zbúranie tejto nehnuteľnosti. V tom predošlom období to nebolo možné, tým pádom tí ľudia si postavili a vôbec to neriešili. Áno. A rieši sa to až pri predaji nehnuteľnosti a vo veľkom prípade, to riešime teda hlavne my, realitní makléri, pretože tí ľudia nemajú o tom vedomosť, pretože jednoducho ten proces je zdĺhavý, je veľmi byrokratický a keď do toho ten človek nevidí, tak je to skôr na zbláznenie. Čiže je to podľa teba kvôli tomu, aby sa vyhli tej byrokracii, nie je to z nevedomosti? Aj z nevedomosti to určite bude, pretože tí ľudia vo veľmi veľa prípadoch nevedia, akú stavbu musia akým spôsobom ohlasovať. Áno, sú stavby, ktoré potrebujú, alebo teda stačí im len ohláška a sú stavby, ktoré potrebujú regulérne stavebné povolenie. Keď sa ti stane taká situácia, že zistíš, že je nejaká čierna stavba na tom pozemku, tak čo sa potom deje? V mojom prípade je to vždy tak, že keď prídem na nehnuteľnosť, ktorú idem predávať, skontrolujem si predtým samozrejme list vlastníctva a skontrolujem si súčasný stav, ktorý je priamo predo mnou, so stavom, ktorý je na katastri. Ak ten stav nesúhlasí, to znamená, je tam garáž, je tam nejaká prístavba, ktorá nie je zapísaná, takže upovedom vlastne klienta o krokoch, ktoré by sa mali začať a zase závisí od toho, teda, či to je nehnuteľnosť, ktorú treba stavebným povolením od začiatku a kolaudačným a potom aj teda celým procesom stavebného povolenia toho dotyčného klienta sprevázať, alebo sú to potom len nejaké drobné stavby. Áno, zase hovorím, tam rozširuje sa veľa tých variant, alebo teda veľa tých možností. Všetko závisí od konkrétnej stavby. Tak A stalo sa ti niekedy už aj to, že sa možno dostal ten proces až k tomu, že sa muselo zbúrať? Nie. Akože tá legislatíva, ktorá bola doteraz, ani to netvrdila a osobne si nemyslím, že aj táto nová legislatíva, ktorá je a ktorá tvrdí, že pokiaľ nehnuteľnosť je postavená bez stavebného povolenia, teda je čierna stavba, že ju môže zbúrať, osobne si nemyslím, že niekto príde a zbúra vám ho. Vie vám to nariadiť ten úrad, akože zbúrať na vlastné náklady a potom to kvázi akože nejakým spôsobom dožadovať, že to je zbúrané, ale osobne si nemyslím, že by to niekto robil. S čím sa stretávaš, keď sa púšťaš do týchto procesov? S byrokraciou, s nevedomosťou úradníkov. Stretávam sa s obrovskou nevedomosťou úradníkov, tí, ktorí by nám mali tvrdiť, ako to máme robiť. V skutočnosti my, realitní makléri, tvrdím, alebo teda tí, ktorí to riešia,
hovoria úradníkom, čo majú robiť. Alebo respektíve nehovoria im, čo majú robiť, my im povieme, ako by to malo byť. Veľakrát sa mi stalo, poviem príklad, riešili sme klientovi legalizáciu garáže alebo aj terasy a ja som klientovi poslal tým, že on si nás neobjednal, lebo my robíme aj službu, kde to klientovi vieme legalizovať. Áno, zrobíme to celé za ňo. Tým, že on si nás neobjednal, ale ja som mu tú nehnuteľnosť predával, chcel som, aby ten proces bol hladký, aby to bolo bez problémov, aby sa tam nič nestalo, tak som mu proste dal mu plnú súčinnosť. To znamená, so všetkým som mu pomáhal. A mali sme tam proces teda, kde som poslal nejakú žiadosť, ktorú mal klient vyplniť, on vyplnil, priniesol ju na daný úrad. A na danom úrade tá pani povedala, že to je zlá žiadosť. Tak otočila, dala žiadosť, ktorú teda jej dala vyplniť. Ona tú žiadosť vyplnila, priniesla ju zase potom s tými podkladmi a ten úradník ďalší zase povedal, že tá žiadosť, ktorú my sme dali prvú, tá mala byť správna. Áno? A to není proces, ktorý sa nám stáva, že raz. To sú vo veľkej väčšine tí úradníci nevedia, akým spôsobom niektoré tí stavby sa legalizujú, aký je tam proces a čo všetko to vyžaduje. Čo to potom znamená v čase? Strata času, tak to nazvem. Jednoducho ten proces je zdĺhavejší, môžu tam vznikať rôzne chyby, natiahne nám to ten proces alebo skomplikuje. Ako je to podľa teba možné, že sami tí úradníci nevedia, čo majú robiť? Treba si povedať veci na rovinu a ten úradník, ktorý robí za tou prepážkou, nie je nejak extra finančne ohodnotený. Ťažko sa tam do takých pozícií dajú ľudia, alebo chcú tam ísť ľudia, ktorí reálne toto vedia. Ten človek, ktorý vie robiť túto legalizáciu, môže robiť sám na seba, môže takto pomáhať ľuďom, ktorí potrebujú tú legalizáciu, vie na tom určite zarobiť viac, keď to mám tak povedať, ako sedieť, dajme tomu, niekde za prepážkou a dostane prakticky mesačnú výplatu, ale tých legalizácií môže vybaviť možno 5. Áno. Ďalšia vec je, že proste tí ľudia osobne, ktorí sú za tými prepážkami, nemyslím si, že veľká väčšina z nich sa vzdeláva v tomto smere, pretože tam treba sa aj vzdelávať, zákon sa nám mení veľakrát a to som veľmi zvedavý, akým spôsobom sa bude fungovať po tomto novom stavebnom zákone, keďže ten starý stavebný zákon bol desiatky rokov a niektorí úradníci sa ho nevedeli naučiť a nevedeli ho ovládať, ten starý zákon. Som veľmi zvedavý, akým spôsobom sa implementuje tento nový zákon a ako sa to naučia aj tí úradníci ovládať a radiť ľuďom tak, aby ten proces mal byť urýchlený. Ten stavebný zákon je preto spravený, aby urýchlil celý proces toho povolovania stavieb, či už stavebného povolenia, alebo či už tej legalizácie. A no som na to veľmi zvedavý, ako sa tí úradníci dokážu popasovať s tým, že teraz niečo sme 10 rokov mali byť naučení, aj keď sme to nevedeli tak, ako to malo byť. A teraz príde niečo úplne nové, ktoré zbúra to, čo všetko sme kvázi mali vedieť, ale nevedeli sme to. Niektorí, áno, nehovorím, že všetci. Zase by som nehádal všetkých úradníkov do inej kopy, lebo sú tam aj ľudia, ktorí sú schopní, vedia to, ale bohužiaľ, a nechcem nikomu kriviť, vo veľkej väčšine sú tam úradníci, ktorí nevedia, čo majú robiť. Jednoducho, oni nechápu súvislosti a potom fungujú ako roboti. Áno, musí to tam byť, nemusí to tam byť, ale nevedia prečo. Môže to tam byť a ten úradník vám nepovie, správte to tak alebo tak. Niektorí áno, ale hovorím, že vo väčšine ja som sa stretával s tým, alebo teda ja konkrétne nie. Ja sa stretávam s úradníkmi, ktorí mi teda vždy, dá sa povedať, pomohli, ale tí ľudia, ktorí sú ako v priamom kontakte, by som povedal za tou prepážkou, tí moc vedomosť nemajú takú, ako by mali mať podľa môjho názoru. Ale veď žijeme na Slovensku, myslím, že ľudia sú v tomto smere absolútne stotožení s tým, že veľakrát úradník za prepážkou vie menej ako dotyčný, ktorý tam príde. Takže tento nový zákon je jednoduchší ako ten starý. No mal by zjednodušovať ten proces, ale takisto aj, čo som sa stretával teraz s rôznymi developermi, ktorí mi tvrdili, že jednoducho ten proces by mal zrýchlovať celé to povolovanie, ale vo veľkej väčšine prenáša veľa tých starostí na toho developera. Respektíve tam by to mal všetko riešiť projektant. Áno, ten nový stavebný zákon tvrdí to, že celú ako keby tú administratívu a všetky tieto procesy má riešiť projektant.
Lenže čo som zase počul veľa tých projektantov kvôli tomu prestalo s tým, pretože za tie isté peniaze má riešiť enormne viac práce, enormne viac papierov a plus teda je pod to podpísaný. Takže veľakrát, alebo veľa týchto aj projektantov opúšťa túto prácu aj kvôli tomuto. A ak teda to potom projektant bude musieť, alebo teda má to robiť, tak si bude musieť za to vypýtať peniaze. A je zase otázne, či ten dotyčný človek mu tie peniaze bude chcieť ochotný dať, áno. Lenže bohužiaľ možno nebude mať na výber. Čiže tá prax nevyzerá tak, že je to jednoduchšie, hej? No, ten zákon sa prakticky dal do platnosti tento rok. Je veľmi ťažko posúditeľné, keďže teraz máme november a on vyšiel, myslím, že v apríli, za pol roka posúdiť, že či nám pomohol. Mal by nám pomôcť, ale ja si myslím, že to budeme vedieť zhodnotiť za pár rokov. Ty sám sa vlastne venuješ inžinieringu, teda pomáhaš ľuďom legalizovať nehnuteľnosti? Nazval by som to tak, že pomáham ľuďom legalizovať nehnuteľnosti. Nevenujem sa tomu, že čisto inžinieringu. Podľa môjho názoru je to zaplatená práca, pretože tie procesy niekedy trvajú ozaj roky. Mám konkrétne jeden príklad, kde teda tam riešim klientový inžiniering a po tej skúsenosti som si povedal, že už ten inžiniering sa mi moc riešiť nechce. Konkrétne iba inžiniering, že niekto ma osloví, že chce čisto inžiniering. Pretože je to proces, ktorý aktuálne tiež sme na aktuálne 1 roku. Už 1 rok to riešime aktívne. Jedná sa tam o zápis zimnej záhrady, studne a aj bazénu. A sme hruba teda teraz cca v novembri a možno aj skôr sme začínali minulý rok a teraz sme v takom období, že by som to nazval, ak to dá na percentá, v 80% dokončenia tej legalizácie. Máme už, dá sa povedať, kladné stanoviská, máme už všetky veci viac menej k tomu, už sme podali aj na stavebný úrad všetky tieto podklady, len teda prišlo nám ešte nejaké vyjadrenie, kde zase ten stavebný úrad chce v niektorých prípadoch skutočne, že hlúposti, ale na druhej strane chápem, že ten človek, ktorý schvaľuje tú stavbu, nevidí možno alebo teda určite nevidí, keď tam nebol, ale ťažko si vie predstaviť niečo na základe možno nejakého projektu, kde mu nechýbajú nejaké informácie. Ale fakt, že ozaj hlúposti niekedy musíme riešiť. Je to na nervy veľakrát, že ten človek si povie, že za tú prácu, za ktorú dostane rok, poviem príklad, aj keby za tú legalizáciu, a máme sa baviť o nejakých číslach, dostanete 1500 € a tú legalizáciu robíte rok. Áno, to nie je ani 100 €, ale to je 100 € na mesiac, áno. Čo sa tu, o čom bavíme, že teda legalizácie, keď niekto robí takéto legalizácie, z milionár z neho nebude. Áno, alebo teda, možno bude, keď ich bude mať veľa. Aj ten človek, ktorý v tom robí, je v tom samozrejme zbehlejší, ale jednoducho tú byrokraciu veľakrát, pokiaľ nemáte vy kontakty, že nemáte tých úradníkov známych, alebo teda už s nimi nespolupracujete a je to trošku tá spolupráca na inej úrovni, tak ten proces je byť ozaj veľmi dlhý a ozaj vie byť na nervy. Takže je to taký boj s veternými mlynmi na Slovensku. A ty si sa to ako naučil robiť, keď hovoríš, že je to komplikované? No ja mám hlavne vyštudovanú stavebnú školu, kde mám odbor geodézia, kartografia a kataster. Takže ja si dovolím povedať, že tie vedomosti som nabral v škole, keďže som študoval aj kataster, aj geodéziu a teda aj celý tento proces okolo, dá sa povedať, od toho, ako príde geodét, to znamená zamera stavbu a potom už dodatočne sa tí stavby zapisujú do katastra, tak celý tento proces som kvázi ja študoval. Takže mňa to zaujímalo, mňa to bavilo. Hovorím bavilo, pretože ak vidím ten proces, ako funguje a koľko to trvá, tak ma to prestalo baviť. Poviem to tak, ako je. Ale samozrejme tomu klientovi vždy, pokiaľ ja idem na nehnuteľnosť, ktorú ja predávam, vždy ho upozorním na chyby, alebo teda na veci, ktoré buď zapísané nie sú a poviem mu ten proces, akým spôsobom môže fungovať. Ponúknem mu aj variantu toho, že mu to vieme celé spraviť. Veľa tých ľudí to nechce, pretože nechcú vyhadzovať za to peniaze a ja ich osobne chápem. Len pre príklad, legalizácia, kde sme mali 3 stavby,
alebo 3 objekty zlegalizovať, vyšla klienta do dnešného dňa na nejakých 4 000 eur. A dnes sme na konci. To znamená, že keď si to len tak pretaví človek do nejakého takého svojho vnímania, tak prakticky zaplatíte 4 000 za to, aby ste to mali len v katastri zapísané na papieri. Áno, za mňa, ja hovorím, každá jedna stavba musí byť zapísaná a malo by to byť zapísané. Ale teraz povedzte nejakému staršiemu pánovi, ktorý má 700, alebo som povedal možno moc, 650-700 eur, nech má dôchodok, že vy musíte dať, no nech nie 4 000, že nech má tí stavby len jednu alebo dve, že musíte dať 2 000 eur niekomu za to, aby ste to mohol mať na papieri. Tak čo vám povie ten pán? Nechcem to mať na papieri. Nepotrebujem. A dá sa to takto predať? Že tam nie je niečo zapísané? Dá sa to predať, ale nesmie tam vstupovať do toho hypotéka, respektíve banka. Pokiaľ sa to predá bez toho, že to je zapísané, samozrejme ten nový kupec bere alebo musí brať do úvahy to, že ak v budúcnosti to bude chcieť zapisovať, tak môžu mať trošku s tým komplikácie. Komplikácie v tom smere, že nemusí mať kompletné informácie o tej nehnuteľnosti, nemusí mať všetky podklady. Ale zase, čo ja sa stretávam vo veľkej väčšine, nikto nemá nič o ničoho. Nikto nemá nič o ničoho, pretože to stával Ferko, sused, elektriku robil Jožko z vedľajšej dediny a vodu som si robil ja sám, poviem príklad. Áno, takže ak toto niekto má, tak zase tam ten proces musí ísť úplne od začiatku. A poviem príklad, ak máte garáž, ktorú ste si svojvoľne postavili, tak, a máte tam elektriku, máte tam vodu, tak vy potrebujete revízne správy od elektrikára, takisto od vodára, áno, potrebujete k tomu normálne projekt tej garáži. To znamená, ak mám garáž, potrebujem tomu dotyčnému úradu povedať, OK, táto garáž má také a také rozmery, je postavená z toho a z toho, to znamená, musí tam byť nejaký projekt, kde bude res, kde bude technická správa. A to osobne si nemyslím, že veľká väčšina ľudí by toto riešila, alebo by niekto takýmto spôsobom, že chce si doma postaviť nejakú prístavu v záhrade, kde nikto mu nevidí, takže by toto začal riešiť. Však žijeme na Slovensku, vieme, ako to funguje a vo veľkej väčšine prípadov tí ľudia neriešia vôbec nič. Postavia a riešia to až potom. Už si videl niekedy nejakú nelegálnu stavbu, ktorá bola krajšia ako legálna? No akože nelegálna stavba môže byť aj rodinný dom, ktorý není vôbec zapísaný. Áno. Akože nie, pretože ja vo väčšine som sa stretol s prístavbami, s garážami, so zimnými záhradmi, s bazénom, alebo teda s takýmito vecami a to si nemyslím, že môže byť krajšie ako samotná nehnuteľnosť. Čo by si poradil ľuďom, ktorí možno zistili, že majú nejakú čiernu stavbu? Čo by som im poradil? No poradil by som im, aby to v prvom rade čo najrýchlejšie sa snažili zlegalizovať a oslovili možno nás, ak s tým chcú potrebovať, ak s tým potrebujú pomôcť. Vieme im s tým samozrejme pomôcť. Okrem mňa máme aj iných ľudí na to, ktorí sa špecializujú čisto na inžiniering. Ja som viac menej realitný maklér, ktorého možno trošku ten inžiniering bavil, ale nie je to vôbec také moje gro, že čo vyhľadávam. Takže čo by som poradil? No legalizujte, ale pripravte si veľa nervov na to, akože je to skutočne niekedy ťažký boj, hlavne s tými úradmi na Slovensku, takže asi v tomto smere, že teda legalizovať by som legalizoval určite, ja to vždy odporúčam každému jednému klientovi, keď prídem na nehnuteľnosť, vždy mu to ponúknem, že treba to spraviť. Áno. Aj keď my nevieme vždy pri tom nábore, my nevieme, či nájdeme klienta hotovostného alebo kupujúceho, ale hovorím, pokiaľ je hotovostný klient, tí nehnuteľnosti nemusia byť zapísané. Áno, pretože banka do toho nevstupuje, ale ak tam vstupuje zase banka, ona si vie skontrolovať. Poviem príklad, takisto, ak vy si viete pozrieť cez katastra alebo cez mapky, alebo len cez Google mapy, keď si pozriete, poviem príklad, nehnuteľnosť, ktorú ste, alebo rodičovský dom, ktorý je teraz, má aktuálny stav a keď si pozriete teraz katastrálnu mapu a zistíte, že proste ten rodičovský dom na tej katastrálnej mape je o polovicu väčší. To tak veľakrát bývalo, že niekto mal dom, ktorý mal 70 m2 a dozadu pristavil ďalšie 2 izby, áno. Nikto sa to nikdy v živote nedozvedel, pretože nikto to spredu nevidel, z boku nevidel iba susedia. Pokiaľ susedia nikoho nenahlasia, čo väčšinou býva, majú dobré vzťahy, tí ľudia medzi sebou, tak sa nenahlásia. A nikto nepríde na to, že tam tá čierna stavba je. Áno, to znamená, že
tam tá banka to zistí iba vtedy, keď teraz si pozrie mapku a pozrie si stav na katastri a zbadá, že OK, tak tuto nám chýba nejaká nehnuteľnosť. A na základe toho potom vám dá podnet, že musíte to zapísať, lebo my nevieme, čo to je. Takže v týchto rovinách, že keď je hotovosť, ten človek tú nehnuteľnosť vie kúpiť aj bez toho, aby to bolo zapísané a takisto aj ten predávajúci to vie predať bez toho, aby to zapisoval. Ale ak je kupujúci hypotekárny klient, musí to dať zapísať. A teda ja to hovorím vždycky pred každou jednou náborom. Máte v obidve varianty na výber, ale ja, keď to predávam, vždy to začnem riešiť hneď do dôvodu, aby sa nestalo, pretože môže sa stať to, že vy už nájdete klienta, ktorý to chce kúpiť a on povie, že ja to chcem ale do 2 mesiacov. A vy ste ešte s tým procesom nezačali a ten proces minimálne 3, 4, 5, no do toho pol roka bude určite trvať, pretože musíte najprv zavolať geodeta, ktorý to zamerá, spraviť geometrický plán a už na základe geometrického plánu musíte už získať podklady k tým jednotlivým stavbám, ktoré nemáte zlegalizované. Záleží, či sú to drobné stavby, alebo nie sú to drobné stavby. Záleží, či sú to stavby, ktoré potrebujú normálne teda pevné stavebné, alebo teda stavebné povolenie, alebo im stačí ohláška a už na základe toho vy viete nejakým spôsobom vyrátať, že koľko to môže trvať. Ale hovorím, ak sa stane to, že príde klient a chce to do 2 mesiacov a vy to nemáte zlegalizované, tak od toho klienta prídete. A to je to, čo my nechceme, preto hneď ako prídeme na nehnuteľnosť, upovedomíme ho o tom a ten celý proces aj začneme riešiť. Ak on nechce, tak my mu povieme, že toto treba riešiť takýmto spôsobom a veľakrát sa možno môže stať, že ani nejdeme do predaju tej nehnuteľnosti, pretože v konečnom dôsledku, ak by sa stalo to, že my privedieme klienta a on sa to začne legalizovať a ten klient povie, že OK, ale ja to chcem bývať do 2 do 3 mesiacov a ono sa to nestihne, tak ten predávajúci bude na koho nasraný. Nebude na seba, že ja som to nezlegalizoval. Bude to tá zlá realitná kancelária, pretože ona to zle predala, ona to zle odkomunikovala, ona spravila chybu. Nikdy ten človek nepovie, že OK, ja som to mal spraviť už predtým, ako som to staval. Lebo povedzme si na rovinu, všetky čierne stavby by neboli čierne, ak by stavebník, teda ten, ktorý to začal stavať, začal riešiť ešte pred tým celým, ako to celé začne stavať. Lebo vy najprv musíte dostať to stavebné povolenie a musíte mať, povoluje sa stavba, dovtedy nemôžete začať stavať. Teraz bol u nás trend taký, že začalo sa stavať, tým, že ten zákon bol slabý a nepostihoval tie čierne stavby v takom smere, tak ľudia začali stavať, dodatočne sa vyriešilo stavebné povolenie, oni dostali nejakú smiešnú pokutu, ktorá bola v tisíckach až 1000-2000 eur, ozaj, že smiešnú pokutu za to, že začali stavať skôr. Ten stavebník to premietol potom do ceny nehnuteľnosti, tým pádom všetci boli spokojní. Takže treba legalizovať, to je tvoja rada? Treba legalizovať a treba si na to nachystať aspoň balík Lexaurinu. Rádko, ďakujem ti veľmi pekne, že si medzi nás prišiel. Prajem ti, nech ti táto legalizácia sa skončí do konca roka. A tak ja ti to aj tak prajem. Ďakujem. A keď budeš mať nejaké v budúcnosti, tak nech ti prechádzajú hladko. Ďakujem pekne. Ďakujem.